Dobre, takže tak ako sme avizovali v maili, dnešný deň by mal byť primárne o tom, čo nás čaká v prvom polroku 2025, ale teda hlavne by sme chceli odprezentovať naše prvé výsledky z Národnej správy pilotného trasovania absolventov stredných odborných škôl. Ale občas sa stane, že technika nás neposlúcha. Moment. Dobre, už super. Dobre, takže čo je pre nás kľúčové, aby sme vedeli ako keby ďalej pripravovať plánované aktivity, je prosba o vyplnenie dotazníka, ktorý by vám išiel všetkým teda registrovaným účastníkom a účastníčkam a zároveň zapojeným školám do aktivity školské dotazníky krátky dotazník, kde sa vás vlastne budeme pýtať na dve hlavné veci. A teda tu by som chcela apelovať na to, že ak by ste sa mohli pozrieť na webe okvalite.sk v zozname zapojených škôl, či tam figurujete, ak náhodou nie, tak nás prosím kontaktujte, aby sme tam vašu školu doplnili. Čiže tá prvá vec, ktorú sa budeme v dotazníku pýtať, je téma alebo témy dotazníkov, pretože v tomto mesiaci a teda v februári a v marci by sme chceli zorganizovať 3 webináre a ideálne by sme chceli, aby boli šité na mieru práve vám. Čiže v dotazníku bude niekoľko otázok k témam, ktoré by sme mohli počas týchto webinárov riešiť. Čiže tu vidíte nejaký nástrel. Tie webináre sa budú konať vždy v štvrtky a to je 20. februára, následne 27. a 6. marca by bol taký tretí webinár, kde by bol formou konzultačných hodín. A čiže tie témy, ktoré by sme mohli rozoberať počas webinárov sú dobrá prax pri tvorbe dotazníkov, čiže ako pracovať s platformou Jotform, čo vlastne ďalej, keď už mám vytvorený dotazník, ako vytvoriť nejaké základné tabulky v Exceli, ako pracovať s dátami, ako urobiť graf, ako vlastne vytvoriť odporúčania na základe dát, ktoré máme od našich absolventov, alebo budovanie kultúry spätnej väzby, alumní, kluby a podobne. Čiže toto je vlastne otázka, ktorú by sme chceli počuť odpoveď teda od vás. A druhá tá časť, ktorá nás bude čakať a ktorú budeme riešiť v prvom polroku, je stretnutie osobné, ktoré teraz plánujeme a premýšľame nad organizovaním buď v Žiline alebo v Banskej Bystrici. Bude to niekedy v týždni 12, 13, 14 máj, pretože vieme, že sú tam maturity, príjmačky a máte tam kopec aktivít, ale veríme, že sa dokážeme stretnúť v jeden deň a sme tak rozmýšľali geograficky, že ten stret by bol ideálny, nakoľko táto aktivita je celoslovenská, takže aby to bolo fér a stretli sme sa niekde na pol ceste. Čiže v podstate tá agenda nebude nejako silne členená, ale v podstate ide o to, aby sme si vymenili skúsenosti z prvého roka, či už na základe národného zberu alebo školských dotazníkov. Čo sa vám darilo, čo naopak, z čoho ste sa poučili a ďalší rok by ste chceli urobiť inak. Čiže tak sa v podstate od seba navzájom učiť a povedať si nejaké best practices. Zároveň platí, že stále fungujeme na doméne dotazníky@čio.sk, kde teda viacerí z vás, za čo veľmi pekne ďakujeme, sa s nami podelili o školské dotazníky, kde teda naša analytička Ľuba Bodasová komunikovala, pripomienkovala, čiže a následne školy zapracovali tieto pripomienky a tak si vylepšili dotazníky, ktoré budú posielať svojim budúcim absolventom. Čiže táto forma spolupráce naďalej beží a pokojne nás môžete kontaktovať, ak máte akékoľvek otázky. A teraz by som rada dala slovo našej kolegyni Ľube Habadosovej. Dobrý deň, prajem. Ja by som len chcela ešte raz povedať, používame tu veľmi často slovo dotazníky, tak ten dotazník, ktorý dostanete do mailu, je vlastne dotazník, ktorý je určený vám ako školám a vlastne netýka sa úplne presne trasovania, týka sa len toho, ako ďalej by sme mohli ďalšie aktivity
ušiť na mieru pre vaše potreby. Takže to bude dotazník, je to v Jot forme, ktorý vás poprosíme vyplniť pravdepodobne asi do týždňa, aby sme si vedeli potom pripraviť hneď ten prvý webinár. To, čo ste vlastne tu navideli, tie tematické okruhy, to je taký nejaký odhad, že čo by sme tak asi mohli pokryť, samozrejme podľa toho, ako zodpoviete tie dotazníku, tak to budeme upravovať. Naším hlavným bodom programu dneska je výsledky národnej správy. Tu len pripomeniem, dostali ste do mailu aj tlačové správy, tlačovú správu, ktoré prevzali médiá. Na našej stránke o kvalite je národná správa aj už zavesená, takže môžete ju tam úplne kľudne si ju celú prečítať. Ja by som využila túto možnosť skôr na to, aby sme si povedali, čo v tej národnej správe odznelo a aký to má presah potom pre tú tretiu aktivitu, alebo teda ten tretí pilier trasovania, to sú školské dotazníky. Čiže platí, že samozrejme, že si to môžete v kľude prečítať, ale tuto sa budeme možno viacej baviť, čo by sa dalo urobiť lepšie a z čoho by ste sa vy mohli teda z našich chýb poučiť pri príprave vašich školských dotazníkov. Ja by som rada tu povedala, že ja to budem hovoriť veľmi stručne. Zároveň platí, že ak by ste mali nejakú otázku, že niečo nebolo porozumené, alebo máte nejakú otázku k technickým detailom, kľudne prosím, zdvihnite ruku, Táňa to bude tu nasledovať. My pozeráme, asi to čudné, ale my tu máme dva počítače vedľa seba, takže si tak konkurujeme spolu. Takže úplne kľudne zdvihnite ruku a spýtajte sa, čo potrebujete. Ja by som tu nás zastala a možno sa dala priestor tomu, že či sa chcete spýtať niečo k tým organizačným veciam, či už teda obsahu webinárov, alebo tomu stretnutiu v máji. Má prosím niekto nejakú otázku? Prípadne potom môžete hodiť aj do chatu. Dobre, takže poďme na to. Národná správa, vlastne hlavným obsahom boli výsledky toho pilotného prieskumu, ale my sme sa podujali posadiť to do nejakého širšieho kontextu a tým kontextom je vlastne trasovanie ako také. A asi zrejme viete z našich predchádzajúcich webinárov a diskusí, vlastne trasovanie absolventov má 3 piliere. Prvý pilier sú prepájané administratívne dáta, ktoré za chvíľku vám ukážem presne web stránku, ktoré používajú dáta zo sociálnej poisťovne, úradov práce a tak ďalej a vlastne mapujú kariérne a vzdelávacie cesty absolventov nielen stredných odborných škôl, ale gymnáziál aj vysokých škôl. Takže prvý graf v národnej správe sme chceli trošku aj spopularizovať tento nástroj a tento graf je vytvorený z tejto platformy. A tu je veľmi zaujímavý fakt, že vlastne tie kariérne a vzdelávacie cesty stredných, teda žiakov stredných odborných škôl, absolventov stredných odborných škôl už sú veľmi rôznorodé. Už tak veľmi neplatí, že úloha stredných odborných škôl je pripraviť žiakov pre trh práce, výhradne pre trh práce. Už je tam vysoká priepustnosť, prechod do vysokoškolského štúdia, prípadne do iných vyšších stupňov vzdelania, ako je rôzne pomaturitné, kvalifikačné a vyššie odborné vzdelávanie. Takže tento graf vám ukazuje v čase, v ktorom máme tieto dáta zanalizované, aký je podiel tých, ktorí pracujú, teda po roku od ukončenia strednej odbornej školy sú evidovaní v databázach štátu ako zamestnaní, alebo SZČO, alebo pracujúci na dohodu. Ďalej vidíte tých, ktorí pokračujú v štúdiu v akejkoľvek forme, nezamestnaných a iné. Sú tu aj absolventi, ktorí sú zahraničí, ak sa podarili identifikovať, čiže to pokračujúce štúdiu môžu byť aj štúdiu v zahraničí. Aby som len ozrejmila, to iné znamená, že neboli nájdení v tých databázach, takže pravdepodobne sú v zahraničí, ale neevidujeme o nich, nevieme ich jednoducho nájsť v nám prístupných databázach. No a teda ten hlavný bod tohoto grafu je, že podiel, ktorí sú študujúci po roku od ukončenia strednej odbornej školy a podiel, ktorí sú pracujúci, je takmer rovnaký. Takže tá heterogeneita medzi absolventmi je vysoká a toto je niečo, čo by sme potom radi skúmali aj v budúcnosti pri trasovaní a následne teda pri tvorbe odporúčaní alebo teda poskytovaní informácií pre školy, čo sa týka ich procesov. Dobre. Bola som požiadaná, aby som vám ešte raz pripomenula tento absolútne fantastický nástroj. Je to
tuto je chyba, je to prvý pilier, nie druhý pilier. Je to web stránka, ktorú pripravil Inštitút sociálnej politiky na ministerstve práce v spolupráci s ministerstvom školstva. Analytici prepojili tieto administratívne databázy, to popísané, čo všetko poprepájali, ale chcela by som vám ukázať, ako to môže byť užitočné pre vás. Ak si spomínate, v minulosti sme hovorili, že v dotazníkoch pre absolventov, či sú to v národnom alebo aj v školskom dotazníku, sme neodporúčali pýtať sa na citlivé dáta. Jednak pre identifikáciu a potom následnú nejakú možno zníženie návratnosti pre pýtanie sa mena alebo zamestnávateľa alebo podobne, ale potom veci ako sú mzdy a tak ďalej. A naša argumentácia bola, že to vlastne nepotrebujete, lebo vlastne už to tu existuje. Toto je prvá stránka. Ja si kliknem teraz na tú web stránku. Máme to prelinkované v tejto prezentácii, čo následne potom budete si môcť teda otvoriť, ale myslím, že mi to nefunguje, tak skúsim to ináč. Keď pôjdem do prehliadača a dám si uplatnenie absolventov, tak sa mi to automaticky pekne otvorí. Takže keď si kliknete vy tam na ten link v prezentácii, tak vám to bude fungovať, mne to nefunguje, lebo mám vzdialenú obrazovku a sa toto veľmi zle robí. Takže toto je presne to, čo som aj nakopírovala do prezentácie. Základný prehľad nám ukazuje celkové počty za celú krajinu, zastúpenie pohlaví, čomu sa venujú, či pracujú, či študujú a tak ďalej. Toto sa dá dizagregovať na kraj, okres, obec, stupeň vzdelania, odbor vzdelávania a škola. Čiže ja idem teraz do rozšíreného prehľadu. Toto je pod hlavičkou základný prehľad, tuto uprostred. Mi tam tancuje tá myška, áno. Čiže idem na rozšírený prehľad. Tam sú potom tie jednotlivé údaje, ktoré vstupujú do výpočtov pre tie grafy, ktoré sú v základnom prehľade. A môžem si tu vybrať kraj. Ja teda budem používať to, čo poznám. A chcela by som napríklad, tuto napríklad viem na úrovni kraja, ale tuto napríklad môžem ísť na úrovni školy. A dám si SPŠ Zochova, kde chodí môj syn. No, a dáme si, počkajte, sekundu, neviem, čo to, aha, neklikla som, dobre, Zochova, dobre, OK. No a teraz, samozrejme, že nemusíte ísť na úrovni školy, môžete ísť aj obec alebo okres, to je jedno. V princípe teda ide to až na úroveň školy a tuto sa mi ukazuje presne tie počty a všetky charakteristiky, ktoré sú prezentované na prvej strane. Čiže mám tu podiel pracujúcich, študujúcich, nezamestnaných, mám tu priemernú mzdu a ak to trošku ešte posunie, mala by to byť aj mediálna mzda. Keby som išla potom ďalej do tabuľky údajov, mám tu podobne tieto čísla, tuto mám potom mediálnu mzdu, čiže mediánovú mzdu. Čiže toto je Zochova, Bratislava, SPŠE, sú tu dva hlavné odbory, elektrotechnika a informačné sieťové technológie, toto sú absolventské platy, v priemere toto sú mediánové mzdy. Keď sa vrátim tu do rozšíreného prehľadu, to isté platí aj tu. Počkajte, Zochova, dám to tam ešte raz. A tu si to môžem, keby som ma zaujímal iba jeden odbor, povedzme informačné a sieťové technológie, tak sa mi to takto pekne ukáže a dám si to takto nejako. Nech vás nepletie, že je tu napísané Bratislavský kraj, keďže som si to tu vyfiltrovala, platí to vlastne pre tú školu. Obdobne si to potom môžem následne pozrieť aj tu. Dobre, čiže v každom prípade, ak si budete potom pripravovať svoje dotazníky, majte na pamäti, že niektoré údaje tu už sú, čiže to vám to odľahčuje prácu v tom, aby ste nemuseli sa dopytovať hlavne na tie mzdy, alebo kalkulovať, kto je zamestnaný, nezamestnaný. Vy pravdepodobne ani nebudete mať plnú návratnosť dotazníkov, čiže presné čísla ohľadom zamestnanosti vašich absolventov dohľadáte tu. To sa nedá veľmi robiť z dotazníkových prieskumov, pretože nebudete mať návratnosť dotazníkov 100%. Dobre, ja teraz toto vypnem. Ak by mal niekto nejakú otázku, prosím, dajte mi vedieť.
OK, v poriadku, môžete dať do chatu. Máme v chate niečo, čo by sme chceli zdieľať s ostatnými? Dobre, nie. Takže ja toto teraz vypnem a vrátim sa naspäť do prezentácie. Dobre. Takže toto sú už výsledky z národnej správy. Veľmi potešujúcim zistením pre nás bolo, že sme získali až 1767 dotazníkov, čo je na prvý pokus podľa nás výborné číslo, aj keď samozrejme celá kohorta má niekoľko desiatok tisíc, čo sa týka absolventov stredných odborných škôl, ale vzhľadom na to, že školy nemali databázy, alebo nie všetky mali, alebo proste nebola ešte táto aktivita úplne spopularizovaná medzi absolventami, tak to aj tak považujeme za relatívne za úspech v podstate. Takže ďakujeme veľmi pekne tým, ktorí pracovali na tom, aby sa ten dotazník dostal čo najväčšiemu počtu absolventov. Nejaké dotazníky sme museli vylúčiť, lebo tým, že to kolovalo po sociálnych sieťach alebo internete, neviem úplne presne, e-mailoch, boli tam aj nejaké gymnazisti, tých sme teda potom vylúčovali. Keďže sme sa dohodli vlastne na predchádzajúcich webinároch, že nemá zmysel obmedzovať dotazníky na jednu kohortu a umožnili sme školám, alebo požiadali sme školy, aby to poslali komu len môžu, na koho majú kontakt, doslova povedané, tak sa nám podarilo vlastne získať niekoľko kohort, alebo teda dostali sme aj odpovede od kohort, ktoré boli mimo cieľovej skupiny. My sme cielili tých, čo ukončili vzdelávanie na strednej odbornej škole v roku 2023. Dostali sme aj nejakých, čo ukončili minulý rok, čiže tí v princípe by tam nemali byť, ale nevadí, boli sme radi a potom ešte zo pár bolo aj z predchádzajúcich období. Čo sa týka podľa bydliska, absolventi podľa bydliska, či to sú respondenti podľa bydliska, prevažná väčšina samozrejme pracuje na Slovensku. Čo sa stalo? Moment. Sekundu. Mali sme aj zo pár, alebo teda desatinu absolventov, respondentov, ktorí študujú v zahraničí a mali sme tu aj nejakých, ktorí ktorí sú mobilní. Takže toto je veľmi dobré pokrytie. My presne nevieme, koľko z nich je v tom zahraničí, ale to, že máme rozmanitú vzorku, čo sa týka bydliska, tiež znamená, že sme mali veľmi dobrú dostupnosť, alebo teda dosah na rôzne typy absolventov. Čo sa týka podľa stupňa vzdelania, tak najviac boli zastúpení maturanti, či už s výučným listom alebo bez, čo to bola dominantná kategória. Zopár bolo s vyšším odborným vzdelaním a teda najmenej zastúpené boli odbory z toho nižšieho stupňa vzdelania, čiže ktoré ukončujú s vysvedčením o záverečnej skúške s výučným listom. Je veľmi ťažko povedať, že či do akej miery je toto zhodné s populačnými dátami. My vlastne presne vieme, aké máme podiely rôznych typov stupňa vzdelania, alebo teda rôznych tých stupňov odborových v populácii, len tu nás sme mali niekoľko kohort, takže je to veľmi ťažko nejako očistiť, ale sme si vedomi toho, že vlastne tento modrý fúzik, čo tu vidíte, to je vlastne asi reálne podhodnotená skupina, takže tam budeme musieť asi trošku pridať, aby sme mali aj reálny obraz alebo lepší obraz o skúsenosti práve týchto absolventov. Všetky kraje boli výborne zastúpené, najviac zrejme Žilina, teda nie zrejme, ale áno, podľa grafu a ďakujeme teda žilinským školám, ktoré už podnikajú nejaké kroky v týchto aktivitách nejakú dobu, čiže vlastne nás predbehli tak trošku, takže ten úspech pripisujeme možno aj tomu. To, že máme zastúpenie zo všetkých krajov, sa takisto dá považovať za veľmi veľký úspech. Ďakujeme ešte raz. Dobre, čo sa týka odborov, táto otázka, tu už prechádzam k tomu, čo sme my teda neurobili úplne ideálne, alebo sme nevedeli, že to nedopadne úplne dobre. My sme mali takú dilemu, ako identifikovať, čo žiaci študovali. A keďže naša odborová sústava má nejakých 500 rôznych vstupov, nemohli sme si dovoliť do dotazníka dať všetky a umožniť respondentom, aby ich vyklikávali. Tak sme to nechali ako otvorenú otázku a povedali sme, povedzte nám, čo ste študovali. No samozrejme, že je z toho veľká zmeska odpovedí. Toto sme museli tak viac menej manuálne čistiť v zmysle hľadať, čo k čomu patrí a čo znamená a tak ďalej. Toto je niečo, s čím sa budeme musieť vysporiadať. Pre vaše školské dotazníky asi to až tak veľmi neplatí, pretože neponúkate pravdepodobne cez
nejaký taký veľký počet odborov a viete ich tam do dotazníka pekne nahrať, aby si žiak alebo respondent vybral, ktorý odbor študoval. Ale môžete mať podobný problém v nejakej inej oblasti. Čiže toto je len ponaučenie, že ak nechávate otázku otvorenú, v zmysle, že respondent naťuká odpoveď, tak je tam potom trošku neporiadok a treba to trošku potom čistiť. My sme to teda nejakým spôsobom očistili. Najviac zastúpené boli obchodné akadémie, potom zdravotnícke odbory, elektrotechnika, strojárstvo, stavebníctvo. Tie, ktoré boli najmenej zastúpené, čo neznamená, že tam nikto nebol, ale sú to odbory, ktoré sú možno menšie. Tieto v grafe neuvádzame, čiže ten graf ukazuje len, ak tam boli absolventi 50 alebo viac absolventov v tom danom odbore. Dobre, my sme sa sústredili hlavne na otázky, ktoré sú tak povediac všeobecného charakteru pre všetkých absolventov, aby to teda nebolo veľmi špecifické. A prvú sadu otázok sme sa pýtali na ich celkovú spokojnosť s ich štúdiom. S tým samozrejme súvisí ich motivácia, prečo si to štúdium vyberali. Tak sme tu dali také nejaké najzákladnejšie alebo najčastejšie skloňované dôvody pre výber strednej odbornej školy. Teda ukazuje sa, že najdôležitejší dôvod je odbor. Žiaci 9 ročníkov alebo 8 ročníkov si vyberajú odbory, ktoré ich bavia, v ktorých chcú vykonávať svoju prácu v budúcnosti. Čiže je to niekde na úrovni 80%. Potom tie ostatné faktory sú tiež dôležité, všetko je to vlastne, všetko nie, ale tie prvé dva minimálne prekračujú hranicu 50%. Toto boli možnosti, kde v každom vyjadroval mieru dôležitosti, čiže toto nie je, že si vybral iba jednu odpoveď, čiže vyberal ku každej možnosti sa respondent vyjadroval a povedal, či je to dôležité, alebo menej dôležité, alebo vôbec nedôležité. Dve veci tu nás chcem povedať. Jednu vec, dala som to aj tu do poznámky, to odporúčam robiť aj vám, keď budete spracovať svoje dáta, budeme si to viacej potom ukazovať na webinároch. Je dobré sledovať, koľko ľudí vám na otázku neodpovedalo. Ja som to tu do grafu dala touto sivou farbou na konci, relatívne malé čísla. To znamená, že respondent si nevybral ani jednu možnosť. To znamená, že otázka nebola povinná. Keby bola povinná, tak ho to nepustí ďalej, prípadne nedokončí dotazník, alebo ho to núti vybrať si nejakú odpoveď. My sme si hovorili minule, aké sú výhody a nevýhody otvorených otázok, znova sa k tomu môžeme vrátiť. Ak sa rozhodnete urobiť to napríklad takto, ako to máme my teraz tu, tak si potom odsledujte, koľko ľudí pri nepovinných otázkach neodpovedalo. Je to dôležité preto, aby ste videli, či náhodou tam nie je nejaká indícia k tomu, že tá otázka je možno zle formulovaná, zle položená, nie je vhodná, ťažko sa im na to odpovedá. Je to pre vás taký nejaký nepríjemný spôsob zisťovania, že či tie otázky sú pre nich zodpovedateľné. V našom prípade by som si trúfla povedať, že asi je to OK, 2% nie je nič výnimočné. Keby mi to vyskočilo na 20-30%, tak už by som mala osobne veľmi veľké obavy. Ďalšiu vec, čo chcem povedať k tejto otázke je, že je to typ otázky, kde myslím si, že už absolventi už asi tak trošku rozumejú, že nie je úplne OK povedať, že si vybrali strednú školu podľa toho, že tam išli kamaráti. To, že to tam niekto uvádza, môže byť nejaká forma buď úprimnosti, alebo možno nejakej rebelie, neviem. Toto sa odborne nazýva skreslenie kvôli spoločenskej žiaducnosti, sa to prekladá takto nejako. To znamená, že respondent má tendenciu sa preukázať v takom lepšom svetle a vyberá si to, čo si myslí, že by mal asi odpovedať na túto otázku. Čiže nie je to dôvod tú otázku sa nepýtať, len to dôležité si uvedomiť, že keď nám to takto vyšlo, treba to brať trošku s rezervou. A teda vám to dávam do pozornosti, pretože keď sa budete pýtať takýto typ otázok, aj pri úplne anonymných dotazníkoch, toto skreslenie je veľmi časté. Čiže treba byť opatrný. Nejako veľmi z toho nevyvodzovať nejaké veľké závery. Samozrejme je to pre nás veľmi fajn vedieť, že tieto odbory si vyberali, ale potom to treba validovať nejakými inými otázkami a to si hneď ukážeme, akými.
aby sa to vlastne tá téza podporila, že vlastne ten odbor je pre výber školy dôležitý. Ak máme prosím nejaké otázky alebo pripomienky, kľudne prosím, toto by mala byť diskusia, nie je jednostranná nejaká prezentácia. Dobre, takže pokračujeme. Pozerali sme sa na rôzne aspekty, ktoré ovplyvňujú spokojnosť so skúsenosťou na strednej odbornej škole. Samozrejme, nejde iba o samotnú odbornosť vyučovania, ale ide aj o atmosféru na škole, spoluprácu alebo podporu zo strany učiteľov, podmienky na učenie a tak ďalej. Ak ste si všimli, teda ja používam modrú farbu na také tie súhlasné, pozitívne odpovede. Oni sú v podstate na takej približne rovnakej úrovni, je to okolo 80%, vlastne 80%, čiže 4/5 respondentov sú v podstate spokojní. Hej, a spokojní sú vlastne takmer teda so všetkými aspektami, ktoré sme tu nadali. Čiže zase platí, že tým, že máme dáta, ktoré nepochádzajú z úplne reprezentatívnej vzorky, pretože sme nerobili reprezentatívny výber, tak znamená, že tí respondenti, ktorí nám odpovedali alebo reagovali na dotazník, boli pravdepodobne tí, ktorí mali relatívne dobrú skúsenosť. Opäť platí teraz, že to musíme brať do úvahy pri interpretácii. My v podstate nevieme, či môžeme povedať, či takéto vysoké percento absolventov je naozaj takto spokojných, ale v našej vzorke, ktorú my predstavujeme ako nejakú sondu do týchto názorov, ukazuje, že tam nejaká miera vysokej spokojnosti je. Dobre, budem pokračovať. Tuto je otázka, z ktorej validujeme, teda, že či ten odbor alebo škola, ktorú si respondenti vybrali, či naozaj bola nejakým spôsobom dôležitá a to už je ako ex post hodnotenie tej skúsenosti. Čiže pýtame sa, ako je pravdepodobné, že by si vybrali tú istú školu alebo ten istý odbor. To sú dve odlišné veci samozrejme. Čiže zase platí, že vysoký podiel respondentov vyjadrilo spokojnosť, je to na úrovni zhruba tých 70%. Čiže vyberali by si tú istú školu alebo ten istý odbor. Čo sa dá považovať zase za nejaký prejav pozitívnej spätnej väzby? Opäť iba pre vzorku, nie pre populáciu. Dobre, tu sa už dostávame k tým zaujímavým, detailnejším veciam a to, čo vlastne teda robia títo absolventi, bez ohľadu na to, čo my vieme z toho prvého piliera, čo som vám ukazovala, tie administratívne dáta. Tu sa ich pýtame, čo robia. Nie preto, že by sme nevedeli, čo robia, my to vieme z toho prvého piliera, presne vieme, kto pracuje, kto nepracuje. Tu sa ich to pýtame preto, aby sme vedeli sa následne spýtať doplňujúce otázky, čo v tom prvom pilieri nie je. To je vlastne ich názor na tú ich skúsenosť. Čiže postavenie na trhu práce sme dali kategórie, že študujú, pracujú, majú nejaké súlady, nepracujú, hľadajú si prácu alebo nehľadajú a nie iné. Túto otázku ako na potvoru sme teda nie úplne dobre zvládli a to práve preto, že sme nedobre identifikovali ten súlad. Čiže nie, toto bolo dobre, tá dohoda bola zlá, hej? Myslím si, že toto bolo dobre. No, takto, dobre. Ten súlad sme tu vyriešili, študujem a pracujem, čiže to je v poriadku. Potom následne sme sa pýtali, že akou formou študujú, to nám potom nevyšlo. Čiže to len chcem poukázať na to, že tie iterácie v tých dotazníkoch budú existovať a tá skúsenosť sa bude vlastne, s tou skúsenosťou budeme budovať lepšie a lepšie dotazníky, takže tuto len upozorňujem, že my sme sa pýtali na ten súlad. V dotazníkoch, ktoré som pozerala, čo s nami v škole zdieľali, tak ten súlad môžete vyriešiť ináč, čo si povieme na webináre, ako nemusí to byť touto formou. No a ani som teda do tej národnej správy nezahrnula, akou formou pracujú, lebo to sa nám tam trošku zamotalo, nevedeli sme to dobre odlíšiť. Takže tam bol potom záujem alebo snaha o to vedieť, že kto je na plný pracovný úväzok, čiastočný, kto robí len na dohodu, kto študuje a má dohody a tak ďalej. Takže až v ďalšom kole. Ďalšia otázka bola mienená trošku ináč, ako to respondenti pochopili. Čiže zase je to pre nás ponaučenie pýtať sa tak, ako sa chceme pýtať, niečo si myslíme, že sa pýtame. Mali sme v záujme, alebo našim záujmom bolo sa spýtať, či ich škola dobre pripravila na akúkoľvek súčasnú aktivitu. Keď sme to naformulovali ako súčasnú prácu, tak nám veľa respondentov povedalo, že nepracujú v odbore. Čo nebolo cieľom tejto otázky. Čiže táto otázka je kandidát na vylepšenie.
napriek tomu teda tie modré odpovede hovoria teda, že sa cítia byť pripravení. Viac menej áno, alebo po všetkých stránkach. Tie oranžové hovoria o tom, že je to teda trošku problematické. A tých 11% je pre mňa ten výkričník, ten výstražný výkričník, že tu nás s tou otázkou niečo nie je v poriadku. Čiže sme to potom identifikovali tak, že sme sa vlastne mali trošku viacej pýtať konkrétnejšie, čo máme na mysli. Opomenula som spomenúť, že tu sa vlastne pýtame iba tých pracujúcich a za pracujúcich sme zobrali tí, čo uviedli v prvom grafe, že len pracujú alebo aj pracujú a študujú, čiže majú nejaký súbeh. Dobre. Tuto sme sa ďalej potom pýtali otázky len nejakého segmentu tých respondentov. Čiže tu sa pýtame pracujúcich, pričom pracujúci sú zamestnaní SZČO na dohodu v rodinných firmách a tak ďalej, akákoľvek forma práce. Čiže otázka bola, či im vyštudovaný odbor pomohol nájsť prácu alebo začať podnikať, tak vlastne je to koľko? Takmer polovica, 47% povedalo, že do veľkej miery, alebo to bolo rozhodujúce, čo je v podstate asi pozitívna spätná väzba pre školy. Tento zvyšok vlastne hovorí, že to nebolo veľmi dôležité. Potom je samozrejme zaujímavé sa pozrieť, teda, že či pracujú v odbore alebo nie. A to sme sa potom snažili teda vyfiltrovať tým, že sme sa pýtali teda tú otázku ohľadom odborového súladu alebo nesúladu. Tí, čo pracujú, považujete pre svoju súčasnú prácu odbor, ktorý ste vyštudovali ako nevyhnutný, alebo stačí tam nejaký príbuzný odbor? Takže tuto máme takmer 60%, tieto modré dve polička v grafe 15 vlastne hovoria, že majú majú v svojej práci odborový súlad, čiže ten odbor, ktorý vyštudovali, je nevyhnutný pre tú prácu, alebo je teda dostatočne príbuzný. Je to taká trošku experimentálna forma identifikácie odborového súladu alebo nesúladu, pretože je to založené iba na respondentoch, čiže oni vyhodnotia tú situáciu na to, aby sme vedeli úplne striktne povedať, že áno, toto môže byť nejaká veličina, ktorá nám povie viac o odborovom súlade alebo nesúlade, by sme to museli validovať aj samozrejme zo strany zamestnávateľov. Ale v tejto fáze na nejakú sondu toho, čo sa deje, si myslím, že to stačí. A myslím si, že pre školy potom je tam možnosť dať doplňujúce otázky, keď sa pýtate na konkrétne odbory, ktoré ponúka vaša stredná škola, či už je to obchodná akadémia alebo teda tá elektrotechnická škola. Vy sa viete potom viac konkrétnejšie pýtať, aby ste vedeli aj vy identifikovať, či ten odborový súlad alebo nesúlad je dobre vnímaný zo strany toho respondenta. Takže toto by som určite považovala za niečo, čo by som vám odporúčala v školských dotazníkoch viacej preskúmať, aby sme sa viacej dozvedeli o teda tom odborovom nesúlade a či sa javí ako problematické, lebo samotný odborový nesúlad nemusí byť problém. Ja si viem veľmi dobre predstaviť, že napríklad v IT odboroch, v technických odboroch je tam veľká miera uplatniteľnosti naprieč spektrom rôznych povolaní, ale samozrejme je to priestor pre vás, aby ste sa viacej pýtali, ako to funguje, či sú žiaci tam, absolventi, či sú tam spokojní a podobne. Dobre, poďme ďalej. No, na základe toho grafu 15 sme si takto veľmi jednoducho identifikovali odborový súlad, nesúlad a tí, čo mali teda ten odborový nesúlad, podľa ich vyjadrení samozrejme, sme sa pýtali, že teda prečo pracujú mimo svoj odbor. No a úplne najzaujímavejším zistením v tomto celom dotazníku bolo, že teda vlastne nechcú pracovať v tom svojom odbore. Prvú vec, čo poviem rovno, toto sú výhradne dáta v tejto vzorke, nevieme z toho zovšeobecňovať pre celú populáciu, ale je to zaujímavé vedieť, že tí, čo pracujú mimo odbor preto, že nechcú pracovať vo svojom odbore. Keď sme sa potom následne spätne pozreli, či to boli respondenti, ktorí hovorili, že si vybrali strednú školu podľa odboru, tak áno, do veľkej miery áno. Čiže ten príbeh, ktorý sa tu skladá z tých dát, je taký, že deviatak si vyberie školu podľa odboru,
absolvuje strednú školu a rozhodne sa, že teda ten odbor nie je pre ňu dostatočne atraktívny, aby si v ňom našiel prácu. Tých dôvodov môže byť preto viacej. Mohol sa presťahovať, môže to byť málo platené, môže byť rôzne iné objektívne okolnosti, ale ak tam máme nejaké možno nedostatky v kariérovom poradenstve pri výbere stredných škôl, prípadne motivácii počas toho štúdia, ako si budovať tie zručnosti v tom odbore, je to zase nejaký námet pre ďalšiu diskusiu. Odporúčam znova v dotazníkoch sa pýtať, čo sa deje, ako je to možné, že si nejaký podiel respondentov vyberá školu podľa odboru, v ktorom nechcú následne po absolvovaní pokračovať. Uvádzame tu potom aj tie ďalšie odbory, tie ďalšie dôvody súvisia s tými ostatnými objektívnymi skutočnosťami ako nedostatok pracovných príležitostí alebo slabo platené príležitosti a podobne. Trošku zastanem, či náhodou niekto sa nechce niečo spýtať, buď technickú alebo nejakú iný typ otázky. Dobre, samozrejme, že nás potom zaujímala aj skupina žiakov, ktorí boli identifikovaní podľa seba ako tí, čo pracujú v tom odbore, alebo teda dostatočne príbuznom odbore. Pýtali sme sa, či tie požiadavky ich práce sú, do akej miery sú v súlade s tým, čo sa naučil na škole. Čiže porovnávame nejaké požiadavky zamestnávateľa alebo toho pracovného miesta, lebo to môže byť aj podnikanie, podľa toho, čo sa naučil vo svojom odbore. 40% uvádza, že sa vyžaduje viac, ako sa naučili vo svojom odbore, a 34% uvádza, že je to zhruba na tej istej úrovni, 22% niečo nad niečo pod. 40% je relatívne pozoruhodný podiel, ktorý nám naznačuje, že sa vyžaduje viac, ako sa naučili na škole. Zase treba sa pýtať, čo to znamená, lebo zase je pravdepodobne nie úplne mysliteľné si predstavovať, že škola naučí úplne všetko pre požiadavky trhu práce. Čiže treba sa pýtať, že čo teda sa mohol na tej škole ešte naučiť, prípadne čo by sa čo teda je viac menej vhodné sa naučiť potom pri zaučení na pracovisku a podobne. Čiže zase dávam na podnet pre vaše školské dotazníky, pýtajte sa viacej, čo sa tu na vlastne deje. Zároveň dôležité je teda, že či to, čo sa na tej škole naučili, aj využívajú, lebo mohli sa niečo naučiť a mohli byť aj veľmi spokojní s tým, ale tí zamestnávateľia alebo tie pracovné pozície to nevedia zužitkovať. Takže to je otázka v grafe číslo 18, do akej miery v práci využívaš, čo si sa naučil na škole vo svojom odbore, a teda vyšlo to veľmi pekne, 80% využíva do veľkej miery alebo skôr využíva. To znamená, že školy naozaj pripravujú, neučia, poviem ľudovo, nezmysly, učia veci, ktoré sú užitočné, avšak podľa toho grafu 17 sa javí, že je tam možno priestor na nejakú ďalšiu diskusiu, čo by teda ešte tie školy mohli doplniť, prípadne či sa toto jedná vyslovene iba o dualistov, alebo či sú to nejaké špecifické odbory, kde nám toto vyskakuje a tak ďalej. Zase prenechávam pre vás. My toto budeme samozrejme skúmať do väčších detailov v druhom kole národného dotazníka, ale zase my máme tie limitácie, že sa my nemôžeme pýtať na každý konkrétny odbor. No a medzi tie posledné otázky sme sa potom pýtali na prenositeľné tvrdé a mäkké zručnosti, čiže tak nás zaujímalo, do akej miery tieto rozpoznané tvrdé zručnosti, prenositeľné respondenti, absolventi si uvedomujú, že sa ich učili, a teda do akej miery sa ich učili, aké bolo to pokrytie. Takže cudzie jazyky boli najviac pokryté, technické zručnosti, čo sú pravdepodobne teda technické odbory, digitálne zručnosti, 43%, finančná gramotnosť, podnikateľská, environmentálna gramotnosť. No a myslím si, že tento zoznam sme mali z existujúcich prieskumov. Áno, to sme mali z také medzinárodnej štúdie, ktorú prebrala
prebrala digitálna koalícia vo svojej analýze. Až ďalší graf sme mali, tieto atribúty sme zobrali z profesie. To boli najčastejšie používané atribúty v inzerátoch zamestnávateľov pre absolventov stredných odborných škôl. Čiže tu nám vidíte poradie, ako respondenti reflektovali, čo sa z týchto mäkkých zručností naučili, prípadne mohli rozvíjať počas štúdia. Ono veľmi ťažko je povedať, že sa učili ochotu učiť sa nové veci, ale ide o to, či oni evidujú, že tam bola nejaká snaha pri vyučovacích metodách alebo projektoch a tak ďalej, že si mohli tieto zručnosti rozvíjať. Čiže toto sú veci, ktoré vás môžu zaujímať, ak cieľom vašeho dotazníka je trošku zmapovať, ako sa tieto mäkké zručnosti javia z pohľadu absolventov, lebo môže sa úplne kľudne stať, že si myslíte teda, že tieto veci máte dobre pokryté, ale môže sa úplne kľudne stať, že to tí respondenti nereflektujú do takej miery, ako by ste chceli. Dobre. Toto je graf, ktorý urobil môj syn v rámci svojich zručností, ktoré získal na strednej odbornej škole. My sme sa v podstate na záver pýtali takú otvorenú otázku, čo si teda myslia, že by škola mohla viacej učiť alebo podporovať, bez ohľadu na to, či pracujú, či študujú, majú už nejakých 15 mesiacov po škole, vedia zreflektovať niektoré veci v živote, a čo by sa im teda viacej žiadalo. My sme si mysleli, že vyklikajú tie atribúty, ktoré sme uvádzali v predchádzajúcich dvoch grafoch, ale toto by ste neverili, 50% nám napísalo krátke slohové práce a veľmi pekne sa vyjadrovali, veľmi pekne a úprimne sa vyjadrovali k rôznym aspektom, ktoré teraz vnímajú, že by na tých školách radi mali viac pokryté. Ako tu vidíte, tie slova, veľkosť tých slov reflektuje, ako často bol ten výskyt toho slova. Išlo tam hlavne o finančnú gramotnosť, praktické zručnosti, celkovo viacej zručností a veľa respondentov takisto hovorilo, že by radi mali väčšiu prípravu do takých praktických životných skúseností. Čo to konkrétne znamená, už teda je otvorené na interpretáciu. Zase platí, že budeme sa trošku konkrétnejšie pýtať v budúcnosti, aby sme to vedeli pekne zanalizovať. Toto je taký prvý náhľad, čo z toho vzýšlo. Ak ste si pozerali národnú správu, asi ste si všimli, my sme niektoré tie slovné odpovede tam dávali do boxov ako príklady odpovedí na otvorené otázky, takže nejaká selekcia tam je. Ja som sa snažila z každého rožku trošku tam dať, aby ste jednoducho videli, že tí absolventi majú snahu odkomunikovať veci, ktoré sú pre nich dôležité a boli by radi, aby to tie školy zreflektovali. Absolútne vôbec sa nestalo, že by sme mali nejakú vulgárnu odpoveď alebo nevhodnú odpoveď. Naozaj si veľmi cením, že v tomto prvom kole sme mali v podstate veľmi dobré odpovede v zmysle úprimného záujmu zodpovedať. Tí, čo nechceli zodpovedať, nechali to prázdne, a tí, čo zodpovedali tejto otázke, konkrétne 50%, čo je takmer 1000 respondentov, nám dalo vedieť veľa spätnej väzby. Dobre, v každej národnej správe sa snažíme o nejaký modul. Ten modul znamená, že sa nebude nachádzať v každom dotazníku, teda v tých kolách dotazníkov národného prieskumu, ale bude sa obmieňať tematicky. Niečo podobné robí aj PISA, ak ste si všimli, vždy tam majú nejakú takú tematickú oblasť, ktorú dávajú iba do toho jedného kola. My sme skúsili duálne vzdelávanie, bolo to aj na podnet od VUC, kde sa snažili alebo tá snaha bola zistiť, že či vieme niečo viac zistiť o dualistoch. My sme sa pýtali zo pár otázok, ale tiež sme tam niečo pobabrali, takže vlastne máme iba dva grafy. V podstate išlo o to, či respondenti v systéme duálneho vzdelávania sa zamestnávajú v podniku, kde vykonávajú prax. Do veľkej miery nie. A potom teda, keď sa tam nezamestnávajú, že prečo sa to deje. No a samozrejme, to sa teraz vrátim k tomu úplne prvému grafu na začiatku, no lebo idú ďalej študovať. To je vlastne ten príbeh, ktorý sme tu zistili tými našimi zopár otázkami, čiže je to niečo, čo stojí za povšimnutie. Ak systém duálneho vzdelávania vlastne naráža na to, že absolventi potom pokračujú v ďalšom štúdiu, je potom otázka ďalšieho skúmania, teda, že
efektivita duálneho vzdelávania, do akej miery nám to ako neskresluje tie prínosy. Dobre, pozriem sa, či mám ešte niečo ďalej. Áno, mám ďalej. Ja by som ešte chcela, teraz ma napadlo, neviem, či ste zaevidovali, útvar hodnoty za peniaze v spolupráci s Inštitútom vzdelávacej politiky na ministerstve školstva nedávno publikovali revíziu stredných škôl. Bola to revízia základných a stredných škôl a bola tam veľmi pekne rozpracovaná sekcia pre stredné odborné školy. Poprosím Táňu, aby si dala do poznámky, že vám to pošleme do linku. Môže to byť pre vás zaujímavé. Veľmi veľa týchto rôznych zistení z administratívnych dát sú validné pre celú populáciu, čiže nedochádza tam k takým upozorneniam, že pozor, toto platí len pre vzorku, pozor, toto sa nedá tak úplne interpretovať. Sú tam zistenia na úrovni systému, možno, že niektoré veci nás budú zaujímať a teraz zhodou okolností vypočítavajú návratnosť a efektívnosť duálneho vzdelávania v čase a teda finančnú návratnosť celej tej schémy. Takže to vám dávam do pozornosti, že môže to byť zaujímavé pre tých, ktorých to zaujíma. Pozriem rýchlo čas. Áno, budem už končiť. Ako ďalej v národnom projekte? Teraz je február, niekedy september, október plánujeme druhé kolo národného dotazníka. Vopred sa tešíme, ak budete s nami ďalej participovať. Národný dotazník znamená, že iba preposielate tie maily. To je vlastne taká relatívne jednoduchá úloha. My potrebujeme popracovať viacej na tom, aby sa tá aktivita spopularizovala medzi väčší počet škôl a väčší počet študentov a absolventov. Čiže pre nás v tom prvom stĺpci sú úlohy zvyšovať participáciu, či už formou pokračujúcej podpory školám, prácu so stredoškolskými študentskými organizáciami, aby sme to zatraktívnili aj medzi samotnými mladými ľuďmi. A teda takou novinkou, ktorú chceme uviesť koncom tohto školského roka, aby sme tých súčasných študentov, ktorí sa stanú budúci rok absolventami, sme ich nejakým spôsobom sa pripomenuli, že toto sa bude diať. Skúsime tentokrát formu nejakého exit survey. Ja vám samozrejme k tomu pripravím materiály a bude z tomu samostatný webinár, len dávam do pozornosti, že je to niečo, čo opäť bude s minimálnymi nákladmi pre vás. My to všetko pripravíme, vás len poprosíme potom o nejakú účasť a teda pomoc a spolúčasť na tomto. A vlastne dôvodom tohoto bude pripomenúť sa alebo dať sa do pozornosti týmto končiacim žiakom. No. V ďalšom kole budeme teda upravovať tie problematické časti a budeme vyberať nejaký modul. Ešte si dovolím na záver povedať taký ten big picture, taký ten veľký obraz, o čo ide. Národný projekt je vlastne iba nejaký výrez celkovej problematiky trasovania absolventov. Či už ide o trasovanie absolventov stredných odborných škôl, gymnázií a vysokých škôl, vlastne bavíme sa o takom celkovom mapovaní tých kariérnych a vzdelávacích ciest na rôznych stupňoch vzdelania. My sme si veľmi dobre uvedomili po tejto pilotnej národnej správe a pilotnom kole, že v podstate získať dostatočne reprezentatívnu vzorku spôsobom, ako sme na to išli tentokrát, nebude možné. To neznamená, že my ľutujeme ten spôsob, ktorý sme si vybrali. Ten spôsob mal svoje opodstatnenie. Ja si myslím, že to bol jediný možný spôsob, ako túto aktivitu naštartovať. Ale po skončení národného projektu bolo by našim veľkým želaním, aby sa táto aktivita robila trošku sofistikovanejšie v tom zmysle, že by sa robili reprezentatívne prieskumy. Momentálne sa kreuje pracovná skupina na úrovni niekoľkých rezortov, kde si chceme sadnúť a chceme vymyslieť spôsob, ako to robiť, vypočítať, koľko to bude stáť, kto na tom bude participovať a tak ďalej. Čiže toto je tá štúdia o skutočniteľnosti. Týka sa, alebo takto, aktuálne to bude o niekoľko rokov, to len vopred dávam vedieť, že takto my pokračujeme v uvažovaní o tej celej problematike trasovania. Čiže národný projekt bude bežať v tom režime, ako beží. Tam sa neuvažuje momentálne o nejakých zmenách, takže pokračujeme v druhom kole podobne, ako sme fungovali v prvom kole. Tie reprezentatívne zbery, ak sa nám podarí v budúcnosti spraviť našim ďalším
takým záujmom je ich prepojiť s tým prvým pilierom, aby sme vedeli prepojiť tú skúsenosť absolventov s tými tvrdými dátami, ktoré máme z administratívnych dát, ako sú tie mzdy, ich pracovný status alebo status na trhu práce a podobne. Tu na potom budeme musieť vymyslieť, ako to prepojiť so školami, ako pokryť GDPR a tak ďalej. Takže o tomto vás budeme priebežne informovať. Tu na to dávam ako nejakú informáciu, že toto ako v takom dlhom horizonte sú témy, s ktorými sa budeme ďalej zaoberať. No, to by bolo všetko z našej strany. Takže dostanete e-mail, všetko tam bude zhrnuté, prilepená tam bude aj tá národná správa, aby ste ju nemuseli hľadať. Prilepíme tam aj revíziu, ostatné organizačné veci. Prosím, nezabudnite na ten dotazník, v ktorom dáte vedieť, čo by ste chceli pokryť počas webinárov. Posledných 6 minút. Prosím, pýtajte sa. Ja ešte mám dve veci. Ďakujem veľmi pekne tým z vás, ktorí teda komentovali dátum osobného stretnutia, že 12. je termín príjmačiek na netalentových odboroch a zároveň, že 12. a 14. sú praktické maturity, čiže sa to možno, že budeme snažiť posunúť až na toho 15. mája, ale teda apelujem na to, že dnes, keď vám budeme posielať ten dotazník, tak aby ste tam uviedli, teda, že či vôbec sa máte záujem zúčastniť tohto stretnutia a teda podľa toho aj prispôsobíme dátum. A druhá vec, viacerí ste napísali teda do chatu, že sa nenachádzate v zozname zapojených škôl do aktivity školské dotazníky. Ak teda plánujete zapojiť sa do tejto aktivity, teda mali by ste byť zverejnení v tejto tabulke alebo zozname, tak dvakrát som do chatu dala e-mail na kolegu Tomáša Rusňaka, ktorý vás bude pridávať. Jediné, čo teda potrebujem, je, aby ste mu napísali e-mail s názvom vašej školy, kraj a zodpovednú osobu, ktorá bude vlastne túto aktivitu na vašej škole zastrešovať. Ak by ste sa tam náhodou po niekoľkých dňoch nenašli, tak ma prosím kontaktujte opäť, ale verím, že to zvládneme na prvú. To sa týka organizačných vecí a ešte tu máme jednu otázku. Dobrý deň, zaujímalo by ma, či potrebujeme súhlas absolventa pri zdieľaní ich e-mailových adries. Áno, je to v podstate potrebné, súhlas s osobnými údajmi, že teda ich budete spracovávať aj po skončení školy. Tak ako minulý rok a predminulý sme vám posielali v podstate taký nástrel listu, čo by mal obsahovať, tak aj tento rok vlastne to môžeme pripojiť informáciu do GDPR. Pripojíme to k doterajšiemu mailu. Bolo to stanovisko, ktoré bolo formulované práve za týmto účelom, aby ste vy vedeli, ako ďalej postupovať. Je to právna analýza, ktorú sme si dali vypracovať. Takže Tani, prosím ťa, poznač si, že to tam pripojíme. Vy v podstate nezdieľate e-mailové adresy, vy ich využívate, vy si ich ponechávate a využívate ich pre zdieľanie dotazníkov, takže možno toto je niečo na spresnenie. Áno, dobrá poznámka. Aj v minulosti, keď sme teda posielali nejaký prvý list, tak niektoré školy nám posielali potom zoznamy s e-mailovými adresami na absolventov. To naozaj nechceme. My len chceme, aby vy ste si vytvárali tú databázu absolventov a kontakty na nich, takže vy to nejako ďalej neposúvate. Je tu otázka, či sa niekde nachádza nahliadnutiu vzor dotazníka. Áno, na stránke o kvalite. Ja to hneď otvorím. Máme tam veľa dokumentov, aj by to malo byť prehľadné. Nachádza sa tam vzorový dotazník z minulosti, čo si urobila Obchodná akadémia v Žiline. Dneska ho budeme aktualizovať, lebo sme ho vlastne prečistili vzájomnými pripomienkovania a diskusiami. Čiže budete tam mať dve verzie konkrétneho školského dotazníka, ktorý si urobila Obchodná akadémia v Žiline. Ďakujeme pani Cimmermanovej, že to s nami bola ochotná zdieľať. A zároveň ja som vytvorila dokument, ktorý je vzorový školský dotazník vo všeobecnosti, ktorý má okrem otázok aj také drobné komentáre, že pozor, tu chcete toto sa chcete vyhnúť. Zároveň sú tam aj tie otázky a odpovede, sme si tam dali frequently asked questions. Táňa to hneď s vami zazdiela, že tam sú tiež nejaké odporúčania, čo robiť, čo nerobiť. Čiže ak tam pôjdete na túto web stránku, Tania teraz ukáže dotazníky, školské dotazníky, tam by sme to mali mať. Nie je to úplne intuitívne, ale napríklad, áno, tuto je to. Čiže príklad školského dotazníka z minulosti, toto je, čo mala Žilina,
potom tam je vzorový školský dotazník. Ak ste v časovej tiesni, tak vyslovene si to len skúste, vyberte si zo pár otázok a vyskúšajte si, ako vám to pôjde, aby ste ten proces na vašej škole naštartovali, aby ste sa dostali do povedomia tých absolventov. Nie je v tejto fáze nevyhnutné, aby ste mali všetkých, alebo aby ste to mali úplne super. V podstate chcete to naštartovať, chcete začať o tom diskutovať, či už medzi sebou, inými školami, alebo so svojimi absolventami. A na budúci webinár Táňa si pripraví malú prezentáciu o budovaní kultúry absolventských klubov, čo to znamená, prečo sa to robí a ako v tejto fáze môžete začať, ak také niečo ešte nerobíte. Čiže toto som odpovedala, neviem komu. Nevadí. A ďakujem aj za posledný komentár, teda, že tie praktické maturity sa líšia samozrejme na každej škole, je to individuálne. Jasné, že najradšej by sme vyhovovali všetkým, ale to nie je úplne možné, takže veríme, že minimalizujeme tie termíny, ktoré sú najviac nevyhovujúce a teda, že sa v čo najväčšom počte stretneme buď v Banskej Bystrici alebo v Žiline. Ešte sekundu, som tu niečo našla. Áno, všetky prezentácie, všetky webináre sú nahrané. Dobre, už je to povedané. Webináre sú nahrané, okrem konzultačných hodín samozrejme. Sú nahraté a prezentácie sú k dispozícii. Takže ak naskakujete na vlak až v tejto fáze, všetko, čo sme robili minulý školský pôrok, sa nachádza na web stránke. Môžem sa ešte spýtať? Pardon, zakrytá som kamerku. Nech sa páči. Lebo čo som pochopila, ten zoznam tých zapojených škôl, to sa týka školských dotazníkov, ale nejak som v tej národnej správe, ak som si ju scrollovala, nenašla zoznam vlastne zapojených škôl do toho národného dotazníku. Či sa aj k tomuto viem dostať, lebo to sú informácie úplne že všeobecné. Že keby som si tak chcela vyselektovať vlastnú školu, že spätne nejaké veci, že či viem aj toto. Toto je výborná otázka. Ja len pripomínam, že sme sa v minulosti rozhodli, aj sme si to nejakým spôsobom obhájili, že sme sa nepýtali na školu pri tých respondentoch. Teda tých dôvodov bolo viacej, hlavne teda, aby neboli identifikovateľní a aby teda sme neodradili niektoré školy, čo by sa možno, že nechceli zapojiť, keby boli identifikovateľné. To boli také hlavné dôvody. Ale v princípe... Ďakujem. Aha, ale počkajte, že ja chcem povedať ešte jednu dôležitú vec, čo bolo ako pre mňa osobne najdôležitejší dôvod. My sme sa chceli vyhnúť, aby táto aktivita sa, poviem to tak, nezopsula do nejakých rebríčkov. Hej, toto nemá byť na to, aby sa tvorili nejaké rebríčky medzi školami. Preto sme si povedali, že však škola si robí školský dotazník, čo bude chcieť vedieť, si zistí. Pre nás je dôležitá informácia na úrovni systému, nie na úrovni škôl. Máme to na úrovni krajov, čiže keby si chceli ľudsky pozrieť, tak dostanú na úrovni krajov. Zase neplatí, že sú to vyslovene školy iba v nejakej riaďovateľskej pôsobnosti, tam sú všetky stredné odborné školy, aj súkromné, aj cirkevné, aj štátne. Takže ja si nemyslím, že sa odhodláme k inej zmene v tomto. Ja by som zostala s týmto. Nie je to účelom, rizika sú vyššie ako nejaké benefity, takže nemôžete si vyfiltrovať. A my v podstate ani nevieme, ktoré školy sa zúčastnili. My sme to poslali na zoznam, ktorý sme mali od škôl. Školy nám ohlásili, ak chceli sa zúčastniť, my sme im to preposlali. Čo sa s tým ďalej dialo, my už v podstate nad tým kontrolu alebo informácie o tom nemáme. Dobre, ďakujem, ja som sa len proste nevedomila to prepojenie. Áno, to je výborná otázka, k tomu sa budeme často vrácať, aby sme si to pripomínali. Ja som najprv sledovala ten zoznam, ale potom som si uvedomila, že to je školský dotazník, že to je rozdiel, že proste ten zoznam to bol národný a školský je ďalšia vec. Takže ďakujem. Áno, ešte možno, aby ste rozumeli, že prečo je pre nás dôležité tie školské. My to máme ako súčasť v národnom projekte, budeme musieť preukázať, že sme s týmito školami pracovali a to sme si na vás pripravili jednu takú vec, ktorú vám povieme asi až trošku v budúcnosti. My budeme od vás požadovať nejakú formu spätnej väzby o vašej skúsenosti. Čiže myslím, že sme si to spomínali v minulosti. Keď je vaše meno na tom zozname, dostávate prioritne všetky informácie a my potom budeme robiť taký drobný dotazník niekedy v máji, v júni, ako vám to šlo, čo odporúčate vylepšiť, taký nejaký prieskum na spätnú väzbu. Nebudeme sa pýtať na výsledky, ako ste zvládli v dotazníkoch, skôr, že
čo sa vám ako keby na tom podarilo, alebo čo by ste možno vylepšili. Proste váš názor, nejakú spätnú väzbu, ktorá bude formou naozaj veľmi krátkeho dotazníka. Žiadne litánie. Nech sa páči, pani Švecová. Dobrý deň, môžem sa aj ja spýtať ešte jednu vec? Na nejakú výpovednú hodnotu toho celého, keďže z mojej skúsenosti zatiaľ tá návratnosť spätnej väzby od žiakov je tak na úrovni 10, možno 20%. 3% sú to z celej kohorty. No. V tej národnej správe sme si to, som to musela vypočítať, sú to 3% tých absolventov je podľa tej stránky ISP 35 000 a my máme 1700 dotazníkov, takže áno, to je tá výpovedná hodnota, je veľmi limitovaná a preto ja sa v tej správe vyhýbam nejakým všeobecným tvrdeniam a stále hovorím o sonde do názorov. A teda poviem teda prečo sme išli touto cestou. Ja vám to skúsim takto popísať, aby som to neurobila veľmi dlhé. Viete si predstaviť, že by sme teraz urobili reprezentatívny prieskum absolventov stredných odborných škôl, tak, že by sme identifikovali vybraných žiakov, našli by sme ich kontakty a posielali by sme im poštou alebo nejakým spôsobom link na nejaký dotazník, ktorý by bol zamknutý, aby sme ich prosili, aby to zodpovedali. Ja si myslím, že tá návratnosť by bola niekde okolo 0. Hej, z vrchu, nie zo spodu. Čiže my sme si uvedomili, že my keď chceme túto aktivitu vlastne na Slovensku začať, my ju potrebujeme najprv spopularizovať. Tá popularizácia je na úkor toho, že to nebude reprezentatívny prieskum v prvých niekoľkých kolách, v prvých niekoľkých rokoch. Keď táto národná správa je vlastne medzikrok k tým školským dotazníkom. Pre nás tá národná správa mala ukázať vám, čo všetko sa dá pýtať, čo všetko sa z toho dá ako keby povedať, keby to bolo nejakým spôsobom reprezentatívne. Čiže národná správa reprezentatívna nie je a pokiaľ sa neprejde na striktne reprezentatívne prieskumy, platí, že ani nebude. Čo sa týka školských dotazníkov, tam je ten príbeh trošku iný. Samozrejme, vy budete chcieť mať čo najvyššiu návratnosť a tam si budete musieť vy odsledovať, koľka tým ste to poslali a koľky vám to vracajú. Ale tam sa predpokladá, tým, že ste bližšie k tým absolventom, sú to ľudia, s ktorými ste strávili nejaké roky a budete si budovať teda tie komunity, hej, to bude tam vzájomná nejaká spolupráca, nie len jedným smerom, ale aj druhým smerom. Predpokladá sa, že nejakým časom sa naozaj tie vzťahy prejavia v tom, že tí absolventi vám budú chcieť poskytovať spätnú väzbu, či už pozitívnu alebo konštruktívnu, negatívnu, to je už jedno. Tak sa predpokladá, že pre vás tú výpovednú hodnotu mať bude. Neviem, či som sa trafila do vašej otázky, aby som na to odpovedala v tejto fáze takto. Ak vám príde 20 zo 100, aj to má svoju výpovednú hodnotu. Vy pravdepodobne budete vidieť, či je to z toho súdka takých tých viacej spokojných alebo viacej nespokojných. To budete vidieť na základe tých odpovedí. Ja by som to nevzdávala. To treba urobiť niekoľko rokov, aby sa tá kultúra tej spätnej väzby vytvorila. A ona sa nevytvorí zo dňa na deň a nevieme ju prikázať. Čiže budeme musieť naozaj ísť tou cestou budovania tých vzťahov, podporiť tých aktivít za cenu toho, že nie sú dokonalé, aby sme si proste ten proces naštartovali. Ja ešte, ak by som mohla dodať, sekunda pani Nociarová, že my sme v podstate išli tou verziou open callu, alebo teda, že otvorenej výzvy a pre tie školy, ktoré sa chcú zapojiť a majú vnútornú motiváciu, ale to je stále len ako keby na tej úrovni vedenia, že oni si povedali, že áno, chceme ísť do toho a vidia v tom zmysel, ale my počas tohto národného projektu, teda tak už ako Ľubka spomínala, chceme sa dostať aj ako keby k tým priamym aktérom cez rôzne školské parlamenty a tak ďalej, čiže osloviť priamo tých študentov a presvedčiť ich, že vyplniť takýto dotazník má zmysel, má význam, ale tak ako už povedala Ľuba, to chce čas, niekoľko rokov, čiže skôr sme teraz v tej fáze zbudiť záujem a vlastne naučiť, aké sú tie kroky v tomto celom procese a až potom môžeme vidieť nejaké výsledky vo vyšších percentách. Ale tiež samozrejme existuje na to viacero metód, ako dosiahnuť čo najvyššiu spätnú väzbu. Pani Nociarová, máte slovo. Ďakujem veľmi pekne. Viete čo, ja by som sa chcela, ja sa priznám, ja som tu asi jedna z tých, ktorá sa v tom strácam trošku. Môžem sa tak úplne úprimne a na rovinu spýtať. Prvé, čo môžem momentálne urobiť, ja sa už neviem veľmi dopracovať k
Stratili sme vás. Skúste si vypnúť kameru, lebo vás nepočujeme. Zasekli ste sa. Napíšte, prosím ťa, do chatu. Je to veľká škoda, že nám pani Nacerová vypadla, lebo podľa mňa toto je veľmi dôležité. My sme si vedomi, že nie všetci začali tú aktivitu od začiatku a že veľa ľudí priskakuje neskôr. Aj z toho dôvodu dávame všetko na tú web stránku. Prosím vás, ako Táňa hovorila, my naozaj sme pripravení poskytovať individuálne konzultácie a to naozaj znamená aj to, že ja si s vami zavolám na tú polhodinu, hodinu, koľko budete potrebovať a ja vás tým ešte raz prevediem, poviem vám tie kroky, čo treba kedy spraviť a tak ďalej. Toto stále platí. My sme si vyhradili kapacitu práve na takúto formu podpory. Možno, že už sa pani Docerová vrátila. Takže ak budete potrebovať sa zorientovať, napíš to prosím ťa aj do chatu, že kľudne si môžete objednať webinár pre vás, individuálny, konzultáciu takto cez Teams podľa vašich potrieb. My sme v dispozícii, Táňa a ja, kedykoľvek. Takže akože absolútne sa neobávajte, že toto naozaj je niečo, čo by sme veľmi, veľmi, veľmi radi vám s tým pomohli.